No, musím to orezať, lebo to nepôjde. Tak, prvá fúrka. Akým sme ju nazbierali, sme sa natrápili. Sa nám všetko začalo vešať. Nepadá to dobre, veľmi sú košaté tie hraby. No a vyšlo slnko, dneska už lepší deň, včera bola zima aj tak. Tak už sme v polke kopca asi. Senátor sa zaúča. Tak sme mu naviazali fúru, nech sa učí. Oj. Tak ešte som mu jeden zapol hrab. Tomu to ťahám ja s ďalkovým a on len šoféruje. No poď. 15 rokov má, chodí s nami stále, učí sa, zaujíma ho všetko, ale viacej na Proxime. So mnou len málo kedy má taký rešpekt pred tým traktorom. Takedy aj celé prázdniny chodí s nami. Letné. Tak, už to ťahám smerom do hora. Bo zatenší nemám chuť to ťahať cez tie konáre. Tak toto padá. Tak to tu už máme všetko hotové. Tu budem vonku vychádzať. Tam je cesta. Tak, hraby z druhej strany idú. Tu je taká linka, táto linka je koniec porastu. A ja vychádzam tu teraz vonku. Ešte som dopol jeden hrab. Proti COVID-19 dvoma odlišnými vakcínami. Školské odbory nesúhlasia s viacerými bodmi novely zákona o výchove a vzdelávaní. Bude jasné na škole, jasné na škole.
Vám ukážem, ako to vie zrýchliť v takom blate. To 100% výkonu stále na pedály. Keď potrebujem hoci kde, či v kopci, či cez nejaký pník preskočiť, to je neskutočná sila a rýchlosť. Hneď plný plyn a výkon na 100%. No, ťahám poslednú fúru dnes z toho hrebenia, už sme na vrchu. Ešte nám tam ostalo na dve fúry. A ešte máme trošku vzadu v jednom páse takú tenšiu hmotu. Takže to už by sme mali dokončiť za 1-2 dní. Chlapec už na proxime. Ťahá drevo. Trošku za sebou upratujeme, aby to nebolo také škaredé. Takže tak, treba aj cestu, aj sklad dať do poriadku. Aspoň to nezamrzne na tankodrom, keď ešte bude zima.